Plesne, praskliny, padajúca omietka. S tým všetkým dlhé roky žili obyvatelia bytovky Rozkvet 2068. Momentálne je bytovka prázdna, obyvatelia sa na základe nepriaznivých statických posudkov museli vysťahovať ešte pred 2 rokmi. Dodnes sa však nevie, čo s bytovkou bude ďalej. Nájomná bytovka bola postavená v roku 2003. O problémoch, ktoré jej obyvatelia museli riešiť, sme vás informovali ešte v roku 2012. V našom byte tento problém začal asi v roku 2005, kedy nám postupne začali padať omietka zo stien. Vlastne najskôr to boli len menšie fliačiky, ktoré sme si vyspravovali sami a neskôr to prešlo do väčších rozmerov, kedy sa nám odtrhávala aj celá stena na jednej miestnosti. V podstate problém je tu od začiatku. Ešte pred 9 rokmi, keď sme sa nasťahovali, mali sme problémy vlastne s kolavdačnými závadami, ktoré neboli doriešené. Po vypracovaní statických posudkoch museli obyvatelia bytový dom opustiť. Išlo o nájomné byty, ľudia teda nemali nárok na žiadnu finančnú kompenzáciu. Nájom sa v tomto prípade nezapočítaval do odkupovanej čiastky bytu, ako to býva napríklad pri družstevných bytových domoch. Mesto sa však snažilo nájsť obyvateľom adekvátne náhradné bývanie. V tomto byte bývalo 20 rodín, teda v 20 bytoch, ktoré boli obsadené. Snažili sme sa týmto rodinám zabezpečiť náhradné bývanie, pretože to boli nájomné byty. V podstate 15 rodín súhlasilo a býva teda v náhradnom bývaní, ktoré akceptovalo. Jedna rodina je v náhradnom byte, ale neakceptuje, pretože ten byt je menší, ako mali pridelený predtým, čiže stále hľadáme pre nich adekvátnu náhradu za ten byt, ktorý museli opustiť. Jeden obyvateľ, ktorý tam bol, v podstate musel opustiť byt z toho dôvodu, že mal nejaké podĺžnosti a tým pádom sme mu nemohli prideliť ďalšie náhradné bývanie. A tri rodiny si vlastne kúpili svoje vlastné byty. Jeden z teraz už bývalých obyvateľov bytovky nám prezradil, že sa obyvatelia so sťahovaním nevyrovnávali ľahko, bola to však lepšia možnosť, ako v bytovke s poškodenou statikou zostávať. Bolo to také rôzne, ako konkrétne v byte, v ktorom som býval ja. Nebolo to až také výrazné, ale stalo sa mi, že mi praskla stena pod oknom v obývačke a bolo to vidieť až vonku. Takže čiastočne sa tam objavovali praskliny neustále na každej stene. Ako to pukanie a búchanie, to už človek nevšímal potom, ale susedia to mávali horšie. Ako tam bol ten tlak podstatne vyšší ako v tých okrajových bytoch. A ako viem, že susedovi tam padali kachličky, tam odpadávala omietka, na chodbách sa objavovali rôzne defekty v omietke a sťažnosti išli vlastne prakticky od samého začiatku. Myslím si, že ani jeden by sa nevrátil do tejto bytovky. Po týchto skúsenostiach myslím, že tejto bytovke asi už neverí nikto z tých predošlých nájomcov. Ako ste vnímali tú situáciu, keď teda prišlo rozhodnutie z mesta, že sa treba vysťahovať? Ako sa s tým dalo nejak vysporiadať? Bolo to zložité, keďže ja som bol som sám, nebolo to pre mňa až také stresujúce, ale boli tam rodiny s 2-3 deťmi a pre tých to bolo veľmi náročné, ako prakticky v priebehu pár týždňov presťahovať sa a preniesť všetko, čo tam mali a nerátajúc do toho, koľko investovali do oprav vo svojich bytoch a celkovo do úprav týchto bytov. O tom, čo bude s bytovkou ďalej, ešte nie je rozhodnuté. Mesto podalo trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, vyšetrovanie však ešte stále prebieha. Polícia začala 18. júna 2012 trestné stíhanie vo veci trestného činu podvodu a všeobecného ohrozenia. Páchateľovi v prípade dokázania viny hrozí trest odňatia slobody až do 12 rokov. Daná vec je v štádiu vyšetrovania. Finančné prostriedky na vybudovanie bytovky získalo mesto aj formou úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania. Tento zatiaľ spláca, ako to bude ďalej sa uvidí až po ukončení vyšetrovania. V podstate vlastníkom sme my, ale stále splácame do štátneho fondu rozvoja bývania tú adekvátnu čiastku, ktorá tam mesačne musí byť splácaná a vlastne bola rozpočítaná na 30 rokov. Takže po ukončení vyšetrovania uvidíme, či teda budeme ďalej rokovať aj so štátom o nejakom odpustení, alebo teda či budeme musieť potom túto čiastku vlastne vrátiť štátu.